pretože od toho 180 zápasov, takže si myslím, že teraz bude OK, takže som zvedavý, jak sa mu bude dariť dnes. Nielen o mikrosúboj brankárov, Merzlikins versus Žunka, ale ešte majú veľkú šancu na to, aby aj strelili prvý zápasový gól. Proti trojici brániacich hráčov bleskovo získané útočné pásmo. A následne aj rýchlo pripravená palebná pozícia, hoci Stefan da Costa ešte na chvíľu počkal, ale následne to poslal pred bránku a jeho koncovka si našla cestu do siete Elvisa Merzlikinša. Bráni, oni zvolili formu, vyzerá to je s jedným hore v takom trojuholníku, ale jednoducho tu nastala tá výmena. Všetci čakali možno nahrávku na volej. Ešte tu aj tečnete, takže... Smolný moment pre lotyského brankára. Včera s Poliakmi všetko mu tečovali, takže nejak Budak pokračuje v tom, že mu ani nepomáhajú. Takže on by to mal, zrazu vám to letí niekde pod pazuchu a hoci kde medzi nohy. Takže... ...zavezeným pukom, ktorý ale následne streleckú pozíciu nevytvorí. Vďaka Kasparsovi Daugavinšovi nebude ani z tohto francúzska strela. Daugavinš a jeho veľmi jednoduchá kľúčka, pripravená pozícia pre Martinša. Dôležitým údajom z prvej tretiny bol aj trest na 5+ do konca zápasu pre Oskarsa Patnu za pichnutie, ktorý teda dnes už svojmu tímu nepomôže. A obrovská chyba Lotyšov aj na druhý raz, dokonca ešte výraznejšie ako v prvom prípade. A dvojšanca. Pohraničia, aj preto veľmi špecifické meno, ktorého výslovnosť bola tak trošku rebusom a hádankou. Myslím si, že ani so španielským typom výslovnosti. Francúzsko dokázalo svojho supera zatvoriť. Išla aj strela od modrej, lenže tá stroskotala na brániacich hráčoch. Merkals, tam Daugavinša. Kázal príradem od Ručiaru a krásny teč Rodriga Bolsa pred bránkou, ktorý znamená vyrovnanie na 1-1. A Bols tam ostal pripravený. Dobrá záhraná situácia. Videli sme jasne strieľaná nahrávka na lotyského hráča. Perfektne, hlava hore. Videl ho tam, že ide do prázdnej brány. Teraz tu krásne vidíme strieľaná nahrávka. Perfektné zakončenie. Chyba francúzska, sám hráč lotyského sme hovorili, že... Vráti ďažku Merzlikinsovi, tento sám háže na modrú Daugavinšovi. Kaspar Daugavinš. Vyskúšal to švihom, triafa žrtku, ale pohotová dorážka, s ktorou priletel Robert Bukarc. Znamená, že Lotyši dokázali túto presilovú hru využiť a otáčajú sa od stretnutia. Že Lotyši týchto rozdielových hráčov majú v zostave, pretože inak by to s nimi na tomto šampionáte vôbec nebolo dobré. Tri minúty a 13 sekúnd ešte má Francúzsko na to, aby šlo za vyrovnávajúcim gólom a ide za ním úspešne. Pierre-Edouard Belmar sa dokázal natlačiť pred bránku Elvisa Merzlikinša. Mohli odskočiť na dva góly. Obrovská chyba. Akú obrovskú výhodu malo mužstvo Harisa Vitolinša v rukách pri tej 5-minútovej presilovej hre. Ale len čo sa hra vrátila do formátu 5-5, Francúzi okamžite boli aktívni. Šli do zakončení. No a odmenou je zásah Belmara. Základné pravidlo je, keď prehra bude. Chaotická situácia, Jubitu sa ale zorientoval, napil na modrú čiaru. Odtiaľ prišla Krinonová strela, Merzlikinš vyrazil. Následne z veľkého uhla prišiel pokus o zakončenie. Už s vedomím, že to je absolútny záver. Belmar získal úvodné vhadzovanie v rámci predloženia na svoju stranu proti Abolsovi. Abols slonil. Vyzvihol Budon. Teraz Kaspar Daugavinš má obrovskú šancu a strieľa gól! V poslednej sekunde predĺženia sa Francúzi prakticky sami pripravili o samostatné nájazdy a o možnosť zabojovať.